Rozjímajte, ako zomrieť. Za každým, keď ste zmetení a neviete, ako žiť. Šťastie je po ruke. Slovo shouji je japonské pomenovanie buddhistickej idei sansáry, kolobehu smrti a znovuzrodenia. Rodíme sa do tohto sveta a potom zomierame. Toto sú jednoducho dve stránky tej istej skúsenosti. Inými slovami, rozjímame, ako žiť a takisto by sme mali aj rozjímať, ako zomrieť. Keby vám povedali, že váš život sa skončí o 6 mesiacov, pravdepodobne by ste venovali viac myšlienok tomu, ako chcete ten čas stráviť. Ale čo keby vám zostával len mesiac, týždeň? Čo keby sa váš život mal skončiť zajtra? Určite by ste hneď vedeli, čo by ste v tej chvíli mali urobiť. Cítili by ste, že nesmiete premárniť dnešok. Život je ako mihnutie oka. Naozaj je to tak. Strávili ste niekedy voľný deň sledovaním televízie a ani ste nezbadali, že už bol večer? Možno ste si mysleli, nechcel som premrhať toľko času. Keď chcete niečo urobiť alebo sa chcete niečím zamestnať, čas nesústredený na niečo určité pociťujete ako stratený. Musíme sa zo všetkých síl snažiť nepremrhať ten krátky čas. To mihnutie oka, ktoré sme dostali. Shunmyo Masuno.